Máme tu ešte dneska losovanie. Tentokrát boli odpovede jednoduché, správne odpovede boli všetky C-čka. Všetci ste to tak v pokoji zvládli, bez problémov, takže dneska losujeme. Minulotýždňová výherkyňa, myslím, že Miška to bola, tá si zajtra príde prevzať odmenu, takže tohto týždňového výhercu spoznáme za chvíľu, Matúš nám ho vylosuje. Ja, tak toto bude veľmi náročný výherca, pretože to je celá tretia A zo základnej školy, Teplička nad Váhom. Takže sa spojíme s treťou A zo základnej školy z Tepličky nad Váhom. Ahojte kamaráti, ja som farár Andrej a toto je náš farský taxík Fara Taxi, ktorý nás vozí tam, kam nás vedie evanjelium. A kam to bude dnes? Náš taxík dnes poprvý raz vyráža na ozaj dlhšiu cestu. Ideme pozdraviť našich kamarátov, ktorých sme v nedeľu vylosovali ako výhercov nášho kvízu. Ale nebude to len o tom. Chcem vám dnes predstaviť aj niekoho špeciálneho. A tak cestujte s nami a uvidíte, dozviete sa viac. Dobrý deň. Dobrý deň. Pozdrav. Žiaci, môžete sa posadiť. Dobre? Tak. Vážený pán farár. Dobrý deň. Milí naši tretiaci, srdečne vás pozdravujem. Osobitne chcem privítať u nás škole pána farára Kalamena, ktorý prišiel deti až z ďalekej Bratislavy. Pozná ho niekto z vás? Áno. A odkiaľ ho poznáte? Ho zadívame na náboženstvo. Kde? Na... Na jeho program. Kto ešte ho pozná? A čo je to za program? Ako sa volá, viete? Výborne. A tento pán farár má takúto krásnu reláciu pre vás. A vy ste sa s našim pánom farárom do tejto relácie, do tej súťaže zapojili. A preto práve dnes tu tento pán farár prišiel. Ale nebudem už rozprávať ja. Nechám teraz slovo jemu, nech vám porozpráva on niečo. Dobre? Dobre, ďakujem za slovo. Ďakujem za to, že som mohol medzi vás prísť. My sme najprv rozmýšľali dlho, že teda, či sa vyberieme alebo nie, lebo teraz je to také náročnejšie, že sa nemôžeme príliš stretávať, ale nakoniec sme si povedali, že tak aspoň tú cenu vám odnesieme. Tak som rád, že teda aj tu pozerajú Fara Taxi až tak daleko od Bratislavy, pretože keď sme my začínali s Fara Taxi, tak to pôvodne bolo, že to bude pre deti od nás z našej farnosti. Až potom sa to zrazu sme zistili, že to pozerá celé Slovensko a dneska už vieme, že to pozerajú aj v Nemecku, aj na Cypre, aj v Čechách, aj neviem kde všade. Takže vy ste sa zapojili pred týždňom do našej súťaže. Výborne. A to nejaký Adam písal, či kto? Áno. On tu dnes nie je. On tu dnes není. To... Už druhýkrát. No tento týždeň som si všimol, že už zase tam máte napísané. Hej. Cez teba. Výborne.
Tak preto ja som vám dneska, keďže sme vás vylosovali, neviem, či ste potom niektorými vždy v nedeľu pri Svetej omši losujeme tých výhercov u nás, ktorú tiež dávame online z farnosti, tak potom ste boli vlastne vylosovaní a ja som vám priniesol teda takú odmenu za to, že ste sa snažili. Tu má každý z vás ruženec. Ten ruženec je posvetený a ten ruženec je zo Svetej zeme. Hej. Je priamo z Betlehema. Viete, čo sa stalo v Betleheme? Kto sa tam narodil? Pán Ježiš. Pán Ježiš. Takže tam, kde sa Pán Ježiš narodil, odtiaľ máte ruženec prinesený. A potom tu máte také ešte pera a balóny z takej jednej televízie. Ak poznáte, existuje taká televízia Lux. Už vás niekto videl televíziu Lux? Hej? A túto tetu niekto z vás pozná? Nie. Ona veľmi často vystupuje v televízii Lux. A niekedy, keď budete chcieť, televízia Lux má, ak máte YouTube, kto už niekedy bol na YouTube? Tak okrem toho, že na YouTube mám ja tie videá, Fara Taxi, tak televízia Lux tam má tiež taký kanál, že televízia Lux s deťom. A tam na tej televízii Lux s deťom je taký program pre deti, ono sa to volá, že Gusto. Videl niekto z vás už Gusta? Tak si to potom pozrite a tam spoznáte túto Verku, lebo Verka tam robí taký program s Gustom. A tam sa tiež veľa vecí naučíte. Dobre? Tak tu máte potom, neviem, komu to odovzdám. Ja si myslím, že to je pani učiteľka triedna vzadu, tak to necháme pani učiteľke triednej. A pani učiteľka to... Pána dekana. Tak už to nejako rozdelíte. Ja som veľmi rád teda, že sme sa takto videli a že teda pozeráte aj Fara Taxi. Ja som zistil, že sme veľmi príbuzná farnosť. Áno. No, lebo vy tu máte Kia. A my máme Volkswagen. Volkswagen. Áno. Ja by som ešte chcela povedať pánovi farárovi, že ako sa my voláme, aká sme škola? Žofia Bosniaková, že áno, že my sme základná škola Žofie Bosniakovej. A ak dobre viem, pán farár ide teraz do kaplnky, kde sú vlastne uložené ostatky našej patronky. Takže sme na to hrdí, že sa tak voláme, že sme základná škola Žofie Bosniakovej. Takže ja chcem veľmi pekne pánovi farárovi poďakovať aj za vás. Sme na vás hrdí, že ste takí šikovní tretiaci. A že ste sa teda do tej súťaže zapojili a sme radi, že si našiel na náš čas a prišiel k nám do tepličky a dúfajme, že celá táto situácia sa troška ukľuní, polepší a možno, že aj my sa niekedy vyberieme zasa pozrieť jeho do tej Bratislavy, do Devinskej Novej Vsi. To je čas Bratislavy. Dobre, takže prajeme mu všetko dobré. Aj pani kameramanke. Nech sme zdraví. A čo môžeme nakoniec? Čo by sme ešte tak nakoniec mohli urobiť? Napadá vás niečo? Áno, natočiť reláciu. Natočíme. Natočíme, pôjdeme. Beniaminko, natočíme aj novú reláciu. Takže sa tam možno o týždeň aj uvidíme. Dobre. Takže ďakujeme vám, ďakujeme hosťom, prajeme všetkým všetko dobré. Môžeme sa na záver aj pomodliť. Pomodliť, to som myslela. Áno, nech sa páči. Dobre, tak. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička. Neodvracaj zrak od našich prozieb. Pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Pana slávna a požehnaná. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Nech vás žehná, ochraňuje všemohúci a milosrdný Boh. Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Dobre. Tak. Dobre. Takže ďakujeme, žiaci, pani učiteľka vám rozdá teraz tie darčeky a naši hostia pôjdu so mnou. Takže pekný víkend vám prajeme a nech ste všetci zdraví. Hej. Nech sa páči. Dovidenia. Majte sa.
Minulotýždňových víťazov sme navštívili v piatok, aj sme im odovzdali cenu. Už máte aj nové video na YouTube, pretože nám dovolili tam v kostole aj natáčať, takže sme v kostole natočili aj nový diel, takže si môžete už pozrieť a budeme mať nového výhercu. Uvidíme, kam budeme cestovať tento raz. Dnes sme do tepličky nad Váhom neprišli len kvôli tomu, aby sme odovzdali ceny minulotýždňovým výhercom nášho kvízu 3. A, ale aj kvôli tomu, aby sme troška spoznali osobu, ktorej meno ich základná škola nesie. V tepličke totižto je základná škola Žofie Bosňakovej. Kto bola táto žena? Teraz sa nachádzame v kostole v tepličke nad Váhom. A práve tu, na tomto mieste, za mnou, ako vidíte, bola práve už uložená truhla tejto osoby, tejto ženy, ktorá má povesť svetice. Žofia bola význačná svojou dobrosrdečnosťou. Tým, že so svojím manželom zakladali nemocnice, útulky, tak ako tu v tepličke nad Váhom. Bola takým anielom pre chudobných, starala sa o nich. Dokonca, neviem, či vy poznáte slovo Bosniak, ja si ho pamätám ešte z detstva, boli to také veľké žemle, ktoré sme dostávali, tak som sa dokonca dočítal, že aj ten Bosniak je vlastne názov, ktorý pochádza z jej mena, že s týmito buchtami alebo žemlami prichádzala medzi ľudí, medzi deti a ich rozdávala. Pán Ježiš v dnešnom evanjeliu Nikodémovi hovorí, Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. A tak nám si Ježiš učí, že ten, kto miluje, ten dáva. Preto dnes hovoríme o Žofii. Ona mala rada a milovala, preto rozdávala. Všímala si ľudí okolo seba. Toto je pozvanie toho dnešného evanjelia. To je tá otázka pre nás. Či my sme schopní podeliť sa? Keď som ja ešte študoval teológiu, tak som mal jedného spolubývajúceho, ktorý veľmi často opakoval takéto slová, že radosť rozdávaním rastie. A pre nás je dôležité to rozdávanie, to podelenie sa. Krédom Žofie Bosňakovej bolo po človeku zostanú len dobré skutky, všetko ostatné odveje čas. A toto je pozvanie pána Ježiša aj v evanjeliu tejto nedele. Dokázať dávať. Ten, kto miluje, dáva. Náš nebeský Otec je toho obrovským príkladom. Miloval človeka a miluje človeka, preto dáva svojho syna. A Ježiš nás učí dávať. A toto Žofia pochopila. Dávala a rozdávala sa. Skúsme aj my dávať, podeliť sa. Dúfam, že aj vy sa dokážete podeliť so svojimi súrodencami, kamarátmi, spolužiakmi. Je to pre nás obrovské pozvanie, aby sme dokázali dávať, požičiavať, rozdávať. Skúsme to. Ďakujem.